la mete ella misma. Thank you.
Prvá načítaná chyba, ako spinerová Bratislava a zároveň žltá karta na číslo 7, Socha Pepe. Thank you.
Miroslava Ivan na nebezpečné vražanje. Thank you.
19 osobna chyba, że ta karta Masny Michał. Podivovića, Žakroš, Pinerova, Bratislava.
Indonesia. Hvala.
Thank you.
Druhá nočita aktiva Bogdan Ludnica a zároveň žltá karta číslo 1 Minarek Ivan. Come on!
Grazie.
Yeah!
Super. Dobre. Tretia na čierna chyba je patrozená Bratislava a žltá karta hra číslo 19 Vášny Michal. Zároveň červená karta po druhej žlte. Vylúčený hráč sa vráti, keď nepadne gól 2:25. Thank you.
Thank you.
Skončilo nás stretnutie 20.